Dobrý večer, vítam vás pri ďalšom webinári Ako si pomôcť v dištančnom vzdelávaní. Moje meno je Juraj Hybš a teším sa, že opäť dnes si môžeme pomôcť, ako zlepšiť, ako ovzvláštniť dištančnú výučbu. Mojím hosťom dnes bude David Králík, učiteľ, mentor a zároveň víťaz ceny učiteľ Slovenska v kategórii učiteľ na diaľku. David, vítaj. Dobrý večer všetkým, ahoj. Takže skôr ako s Davidom začneme, tak opäť praktických pár informácií na úvod. Budeme radi, ak tejto téme, ktorá sa týka ako v dištančnom vzdelávaní alebo v online výučbe využiť únikové hry alebo escape rooms, budete písať vy svoje otázky, čokoľvek nebudete rozumieť, potrebujete poradiť, píšte do komentárov pod tento livestream. Budeme sa snažiť všetky otázky zodpovedať. A zároveň, ak aj medzi sebou máte ďalšie dobré tipy, nápady a triky na rôzne aplikácie, rady, kľudne to píšte do komentárov. Viem, že tá spätná väzba je, že ľudia to oceňujú, učitelia sú radi, že dostávajú ďalšie tipy aj od ľudí, ktorí nás pozerajú. Takže je to viac ako vítané. A ja mám ešte jeden oznam na začiatok. Ak nás pozeráte stredoškolskí učitelia, alebo možno poznáte niekoho vo svojom okolí, kto tento rok bude maturovať a tí maturanti naozaj majú náročnú situáciu. Práve dnes sme spustili aj portál, ktorý sa volá maturujemespolu.sk a budeme pomáhať stredoškolákom pravidelne s prípravou na maturitné otázky. Budeme mať rôznych hostí, pedagógov, vedcov, lektorov, ktorí budú preberať jednotlivé maturitné témy. Takže ak máte niekoho vo svojom okolí, posunte mu prosím vás link na web maturujemespolu.sk. A posledná vec, ak tento webinár budete chcieť si pozrieť zo záznamu alebo niekomu ho posunúť, tak všetky webináre nájdete na stránke vzdelávamespolu.sk. Môj kolega vám za niekoľko sekúnd všetky tieto linky dá do komentárov a tam ich aj nájdete. Takže, David, vítaj a poďme si teda povedať, ty si sa aj predstavil v tej anotácii, že pred 2 rokmi si o escape rooms netušil, pred rokom si nevedel robiť s aplikáciami a dnes teda si tu jeden z hostí, ktorý bude učiť ostatných a inšpirovať, ako využiť únikové miestnosti v online výučbe. Tak poď nám povedať možno na začiatok, že ako si na túto techniku v online výučbe prišiel. Dobre, môžem ešte teda, že ja som chcel poprosiť všetkých divákov a diváčky a diváččata, že keďže my sme sa s Jurom dohodli, že z mojej strany je tento webinár ako keby že bezplatný a dohodli sme sa, že keďže si myslíme, že teraz je vo svete veľa dobra potrebného, tak sme sa dohodli, že vás poprosíme, že v prípade, že sa vám to náhodou bude páčiť, tak by ste mohli, ako v tom princípe, v tom filme, čo bol Pošli to ďalej, tak aj vy to poslať ďalej a pomôcť niekomu ďalšiemu, kto to bude vo vašom okolí potrebovať. Tak, to bola reklamná vsúka. A poďme... Ináč ten film Pošli to ďalej, alebo Podaj to ďalej je veľmi dobrý, odporúčam. Aj to, čo navrhuje teda David. Pokiaľ ste ten film nevideli a chcete spraviť naozaj že pekný večer, akože fakt ho odporúčam a ja som pred 15 rokmi robil so študentami presne tento projekt Podaj to ďalej, takže môžeme naozaj v týchto ťažkých chvíľach šíriť to dobro aj tým, že každý z nás po tomto webinári pomôže, poradí, podporí niekoho ďalšieho. Troch, áno. Áno, troch. Dobre. No, poďme už na to, lebo my sme sa tu vlastne dnes stretli, teda dobrý večer, my sme sa stretli ohľadom online escape rooms alebo online únikových miestností. No a ja teda si dovolím zazdieľať prezentáciu, ktorá bude taká, ako vyzerá, ako je moja plocha na počítači, ako je moje hlave usporiadanie veci a všetko ostatné. Takže sa prosím nelákajte. Ja keďže som si vravel, že máme teda tému online únikové miestnosti, tak som si hovoril, tak prečo by som vyrábal, proste, veď tak to urobme priamo v tej únikovej miestnosti. Takže nelákajte sa, zobral som jednu
celkom bežnú únikovú miestnosť, ktorú používam na slovenský jazyk, týka sa to stredného rodu. A trošku som tam pridal aj nejaké také odrážky smerom k tomu, o čom budeme dnes hovoriť, aby som nezabudol. Hej, ja už tiež som nie najmladší. Takže ak teda mám hovoriť o tom, že kde sa to vlastne všetko vzalo, tak úplne na počiatku ja som sa dostal do takej neziskovej organizácie, ktorá sa volá LEAF. A v rámci tejto organizácie som sa venoval mentoringu učiteľov. A ten mentoring bol, že IRPU, že individuálny rozvojový program učiteľa. No a my sme vám mali také stretnutie, to bolo také, že leto, bolo tam pekne teplo a odrazu nás zavreli v takej miestnosti, zavrela nás tam Katka a ona pripravila a začala hrať taká hudba, hej, a teraz som tam videl tie hodiny. Najprv som bol potom už v strese, lebo išli dosť rýchlo. Zdalo sa mi, že išli rýchlejšie, ako idú normálne hodiny. No a potom som zistil, že teraz sme celkom akčne to uchopili, bádali sme o Martinovi Lutherovi Kingovi, sme skúmali jeho život, jeho dielo, jeho proste, akože bolo to fakt také, že akčné. A veľmi, veľmi ma to tak akože oslovilo. Tak som si hovoril, že toto by sa mi mohlo páčiť. No a prišiel som do školy Felix, kde učím. A ja tam teda učím, že tieto staršie ročníky hudobnú výchovu a vyskúšal som na hudobnej výchove. Hej, najprv tak jemne, že Bach, hej, Beethoven, Vivaldi a postupne to išlo a to si neviete predstaviť, alebo možno si to viete predstaviť, ale predstavte si, že bol vám jún, hej, to už bol rok neskôr, bol jún, teplo, 1 hodina popoludní a ja som mal triedu 7-akov a my sme mali Chopina a tí 7-aci sa 1,5 hodiny venovali Chopinovi. Týždeň pred prázdninami to bolo. Alebo pred dovolenkou, viem, že my učiteľia to radšej tak hovoríme. Týždeň pred dovolenkou my sme mali Chopina a bol posledný týždeň, už vlastne nič nemuseli. A oni to aj tak všetci tam akčne robili, pobehovali po tej triede, zneli tam fanfári Chopinové. Takže som si uvedomil, že asi to dáva zmysel, že je to také, že to dokáže vtiahnuť tých žiakov. A potom prišla odrazu tá tetka, korona, hej, sa jej hovorí. No a my sme zostali doma. A teda, že tu premostím, že ja som v tom čase vôbec nevedel vzdelávať online, ale ja som taký, že ja najprv vždycky konám a potom sa buď teším alebo desím, hej. Čiže ako náhle prišlo, bol to štvrtok. Pamätám si, že to bol štvrtok, zhruba 2:30 popoludní, prišlo vyhlásenie, neviem, či to vláda, alebo proste niekto vyhlásil, to ja už sa v tom nevyznám, ja som nie na tieto veci, ale niekto proste vyhlásil, že zatvárajú sa školy, hej, a my sme, že zostávame doma. Tak ja som napísal rodičom vtedy žirafiek druhákov, kde som tiež učil, že či by mi niekto nevedel pomôcť, že poďme od pondelka sa učiť online, hej. Ale že neviem ako ani v čom. Hej? A tak sa mi úžasní rodičia proste, lebo hneď sa mi niekoľkí ozvali aj ponúkli a rovno mi pomohli ako keby nabehnúť na to, čo bolo fantastické, lebo to asi mnohí z nás zažili, že je to také depresívne, keď niečo veľmi dlho tak ťažko padne sa objavuje. No a proste ešte v ten večer sme sa spojili akože s rodičmi. Vyskúšali sme si cez aplikáciu, tejto bol Webex, a sa spojiť. Potom v sobotu sme sa spojili, takže sa pripojili aj deti, aby vedeli, čo majú kde kliknúť. A v pondelok už sme išli na to, že sme urobili 2-hodinovku takú onlineovú integrované tematické vyučovanie, spojili sme tam nejakú informatiku. Ináč teraz som dosť odbehol. Mne sa bude stávať, že budem odbiehať. No, ja som ťa chcel zastaviť, že máme hodinu. Ďalej. Áno, menej máme už. Poďme. Aj keď akože rozprávaš fakt, že vtipne, aj som sa zasmial, aj rozmýšľam vlastne, že ako si na toto celé ty prišiel, ale ešte možno predtým, ako toto celé spustíš, ty teda tieto únikové hry v online výučbe robíš teda s druhostupniarmi alebo na prvom stupni, alebo so všetkými, čo príde ti pod ruku? To je výborná otázka. No akurát dnes, zhodou okolností, som bol teda v škole a s našimi prvostupniarmi, s tretiakmi sme spravili jednu takúto miestnosť naživo, proste tu tam húčalo, decka behali, pátrali, vybrané slova, neviem čo. A potom v zápäti som sa preklikol ku štvrtákom, kde sme mali triedu online a s nimi sme si vyskúšali jednu na mŕtvo, hej, tak na diaľku. A v zápäti ešte 2 hodinu, kde už to začali si tvoriť sami. To bolo parádne, to je úplne najlepšie. No a teraz rýchlo ja prekliknem, že ak som sa k tomu dostal. Čiže už som poznal escape room, teda únikové miestnosti naživo. Už som poznal vzdelávaciu
tú platformu a už som to, že len som si povedal, že dobre, tak čo urobiť, aby som to dostal Spolu. No a teda Spolu, ja vidím, že tam svieti Spolu vlastne tá značka, ale to nebola reklamná vsúka, to nebolo dohodnuté. Každopádne zamyslel som sa, že ako by som to mohol čo najjednoduchšie spraviť, lebo ja som jednoduchý človek. No a najjednoduchšie mi prišlo použiť takú, že na prezentácie sa to používa v online, že Prezi. A potom je taká aplikácia na zámky, ktorá sa volá Flipity. A to mi prišlo veľmi jednoduché. Opäť to bolo tak, že jeden večer som si povedal, že idem to vyskúšať, kde by som to spravil. Napísal som im, že akože zajtra to bude. Veľmi som to nedomyslel, bo tým pádom som to robil skoro celú noc, lebo som s tým ešte nevedel veľmi robiť. No, a to bola vlastne moja prvá takáto úniková miestnosť, sa tuším venovala Bedřichovi Smetanovi. Bolo to tesne potom, ako sa spustila teda tá korona, že sa uzavreli školy, koniec februára, začiatok marca. Dovtedy som robil naživo každý týždeň, alebo každý druhý týždeň, ako som mal hudobnú, tak som robil naživo tieto unikové miestnosti a ako náhle sa to zavrelo, no tak okrem toho, že som sa naučil robiť s tým Webexom a potom Zoomom a Teamsom a Messengerom a Discordom a tak som ako keby si vytvoril aj taký koncept na tie unikové miestnosti onlineové. A k tomu potom prišlo ako keby inšpirácia z internetu, kde mi úplne, že niekto napísal Kantár, som dostal správu, že dá sa to robiť aj takto a potom ešte kolegyňa z Lifu, Vierka Lasáková, zase mi ukázala inú aplikáciu. My si ich dnes všetky ukážeme, ale len som chcel spomenúť tých ľudí, ktorí ma najviac ovplyvnili v rámci toho, že kde sa dnes nachádzam. A David, tí, čo nás teraz pozerajú a reálne, že v živote nepočuli o Escape Room, ani naživo, ani v online priestore, ako máš tam teraz pripravený slajd, že ľudia vedia, o čom rozprávame, nech teraz povedia si, že fakt ostanem celý webinár na tomto, pretože je to mega dobrá vec, ale aby videli, že o čom tu ideme teda my sa dnes rozprávať, ako to učitelia si môžu pripravovať. Tak, nemám úplne pripravený slajd, ale mám pripravených viacero slajdov, ale pripravil som si rovno ukážku takú, že nebudeme hrať. Len by som ukázal, aby si vedeli predstaviť, že čo to obnáša. To znamená, žiaci obdržia 2 linky. Hej? Jeden link obsahuje miestnosť, v ktorej sme uzamknutý s nejakým príbehom. Tu vidíte rovno taký príbeh, hej, že ak isto mnohí z vás poznáte hru zo strašného Slovenčina, ktorá... A to sa David spýtam, ale to je link, ktorý dostaneš, že si vytvorím niečo v Prezi, teraz ako vidím, že si prezi.com. Že tam si to vytvorím a to vyzerá nejako takto, OK. Áno, s tým, že potom to vyzerá, hej, že tá miestnosť môže vyzerať takto. Táto sa týkala konkrétne Mozarta, hej. No a v tejto miestnosti, keď vidíte, je tu kopec všelijakých obrázkov, všetkého možného a vždy, keď prídem na ten obrázok, tak sa tam dá kliknúť. Čiže v tejto miestnosti sú ukryté indície, inými slovami pre nás učiteľov, žiakom to nemusíte hovoriť, inými slovami nové učivo. Hej? Toto chceme žiakov naučiť. Čiže sem my dáme všetko nové učivo, ktoré buď by sme im mohli diktovať, alebo by si ho mohli študovať, alebo ho môžu takto akčne prechádzať. A tu sa ťa, David, budem do toho skákať, že som to pochopil, a ja tiež ako jednoduchý človek, nie obyčajný, ale jednoduchý človek, chcem sa ťa teda spýtať, že toto si teda vytváral ty, čo teraz pred sebou vidíme. To je tvoja prezentácia únikovej miestnosti. Túto konkrétne robil kolega z tzv. Hodinových záškolákov, lebo my v rámci hodinových záškolákov... Dobre. To není asi úplne to podstatné, proste, že už to bolo teda niekde použité. Ano. Ja ťa chcem spýtať, že učitelia, ktorí nepoznajú Prezi a chceli by toto robiť v PowerPointe, ktorý je známejší, je to možné spraviť aj v PowerPointe, alebo Prezi je základ toho, aby to vôbec fungovalo? Nie, je to možné robiť úplne vo všetkom možnom. PowerPoint je jednoduchší, a keď som pozeral kolegov z Čiech, tak tam som videl, že používali aj online ten PowerPoint ako keby priamo, ktorý je možné, myslím, na Drive alebo niekde. Čiže je to možné aj v PowerPointe, je to oveľa jednoduchšia verzia. My si dnes ukážeme okrem tohto Prezi ešte ďalšie 2 zaujímavé iné nástroje, v ktorých tiež je to možné robiť. A teda, že aj teda divákom alebo poslucháčom, alebo ja vlastne neviem, čo robia. Tak, divákom. Hej. Takže divákom potom určite posunieme nejaké linky s jednoduchými videonávodmi, podľa ktorých ešte aj moji žiaci zvládnu robiť takúto miestnosť. A tu je malá reklamná vsúka. Pokiaľ chcete dostať všetky tie linky a podklady, ktoré tu nemáme šancu vám takto dávať, tak prosím vás, na stránke vzdelávamespolu.sk je možno zanechať vašu e-mailovú adresu a my vám po webinári pošleme všetky veci, aby ste to mali
pokope, bude to tam jedno PDF, odkiaľ si môžete pozrieť linky, anotácie, aj archívny záber tohto webináru. Tak, a David, ideš ďalej? Aj bonusovka bude, že už aj nejaké hotové takéto miestnosti im tam pridáme, ktoré sú už publikované, pripravené už len na použitie. No ale táto miestnosť sama o sebe, to by bolo v podstate len ako zaujímavá učebnica a nebolo by to nič ako keby, že čo vlastne je pointa. Pointa tejto hry je, že žiak súčasne dostane takto ako keby druhý link, v ktorom sa nachádzajú takéto zámky. A jeho úlohou je postupne otvoriť všetky zámky s tým, že on si klikne a tu má proste nejakú otázku, tu je nejaká nápoveda, neviem prečo už som skúšal, že či je to solnička, hej, ale solnička to zjavne nebola, hej. Toto je konkrétne k escape room alebo k unikovej miestnosti o Da Vinčim, ktorý keď maloval obraz Posledná večera, tak Ježiša a Judáša nakreslil podľa toho istého človeka, ale pôvodne o tom ani sám nevedel. O 3 roky neskôr, keď ho uvidel, tak podľa neho nakreslil Judáša. Tak toto sa napríklad tiež dozvedia žiaci, keď si to preštudujú. Hej? A tu sa ťa, David, spýtam, je tu otázka od Zuzany, či je táto aplikácia flippity.net, či je bezplatná alebo spoplatnená? Áno, Flippity je bezplatná. Aj tá základná verzia Prezi je zadarmo. Čiže tú verziu Prezi, ktorú ja používam, ináč je to sranda, že prezi.com, že keby sme to dali s diakritikou, tak by to bolo byť, že preži.com, hej? Akože máme prežiť, ale nič, odbehol som. Je zadarmo aj Prezi, aj Flippity. A môžem pokračovať ďalej? Jasné, super. Ja kladiem otázky, čo tu vidím, takže toto je vlastne Flippity je na vytvorenie tých zámkov. Áno, a súčasne reklamná vsúka pre vás. Aj na vytvorenie týchto zámkov je asi 3-minútové veľmi jednoduché video, podľa ktorého to aj moji žiaci zvládli, ktoré tiež bude súčasťou toho PDF-ka, ktoré pred chvíľkou spomínal Juraj. Takže už vieme, že máme 2 linky, teda žiaci ich dostanú. V jednom linku majú zámky, ktoré majú otvoriť, v druhom linku majú takúto miestnosť a v rámci tej miestnosti oni potom putujú, hej, a čítajú. Možno by chceli, ale aj nie, že aj musia počúvať, hej, lebo však tá hudba je krásna. Čiže toto je ako keby taká ukážka tej online miestnosti. A existujú aj ďalšie 2 verzie, ktoré som vám chcel tiež ukázať, ale možno ich ukážem trošku neskôr. Zastavím ťa, aby som to ja teraz pochopil, že mám tam ten zámok, tú jednotku, hej, kliknem si na ňu, hej, môžeme sa na to vrátiť ešte na ten zámok, tú jednotku, tú Flippity? Určite áno, tak. Áno, takže moja úloha teraz je, že tu mám teraz zistiť tú odpoveď. Áno, je to fantastické, až na jednu malý, drobný, zanedbateľný, nepatrný detail, že tieto zámky sú k Da Vinčimu, takže budem musieť otvoriť inú, ak chceme to vyskúšať. Sekundu. Ja som sa celý čas trápil s tým, že kde tam v tej escape room idem nájsť odpoveď na tohto Ježiša. Čiže položil som teda dobrú otázku, nehambil som sa. Výborné. Čiže to máš v inej časti. Ja som chcel vedieť, že ako to konkrétne naozaj je. Že viem, že vytvoril som si zámok, otázku, preklikávam sa do Prezi. Dobre, môžem sa opýtať, že teraz momentálne vy vidíte Prezi a vidíte Prezi Leonardo da Vinci presne v tejto chvíli. Okay. Fantastické. Hej. No a teda, síce tu je chyták, že Posledná večera, ale pravda je taká, že tá odpoveď na tú otázku je inde. Mám taký pocit, že posledné slova pred smrťou, čo povedal Leonardo da Vinci, keď sa na to pozrieme. Joj, urazil som Boha a ľudstvo. Kvalita mojej práce nebola taká, ako by mala byť. Škoda. A teraz toto povedal Leonardo da Vinci. A tu dole sú také číselka, hej? A keď si niekto ako keby tie číselka odráta, tak v podstate, hej, že tretie je J, hej? A ideme ďalej a potom 19. by malo byť U, hej? A postupne z toho urobíme Judáš, hej? Lebo 20. je D. A keď toto urobia... To je super, akože toto je vlastne ten princíp tej unikovej hry, hej, že pochopiť nejakú indíciu, niečo, že toto decka nemajú zadané, že čo tie čísla znamenajú, majú prísť na to, že to je indícia, na základe ktorej, keď si dosadia písmená, dostanú správnu odpoveď. Tak, keď si všimneš napríklad, tu je veľa aj takých porozhadzovaných písmeniek, napríklad, neviem, či ty si vedel, že on dal
základy aj tanku, hej. A tu sú 3 také jeho vynálezy, ale to tiež decká nevedia. Jedna z tých otázok v tom zámku je, že čo sú vynálezy Leonarda da Vinciho. A keď oni si všimnú tu na tie písmená a poskladajú ich podľa farieb, dostanú 3 vynálezy, ktorých on bol ako keby, kde položil tie základy. Hej? Čiže že nemajú oni dopredu dané, že akým spôsobom objavia tú odpoveď. Hej? A môžem teda ešte na niečo kliknúť, že čo tam, ako to vyzerajú tie indície, teda tam boli číslice, ktoré spájame s písmenami. Áno, tu napríklad teda sú tieto ako sa to volá, písmenka. Napríklad tu dole vidím toho vitrivianského muža, hej, a tu si všimni, že je tu článoček o ňom a potom v nejakom bode si všimnem, že sú tu peťky. Aha. Podoplňané, hej. A keď si podoplňa všetky tie peťky, tak ti to vyhodí, že čo on papal. Zistí, že on bol vegetarián, hej, ale pozor, keďže moji žiaci už sú takí zbehlí, koťuhy, tak robím to zložitejšie, čiže napríklad to nejde poradiť. Čiže oni keď si podoplňajú všetky tie písmená, tak nie je to, že by išli úplne všetky poradieť, že niekedy to aj poprehádzujem. Hej? No, čiže napríklad toto je ďalšia možnosť. Mám aj zložitejšie. Super. Toto podľa mňa bolo dôležité, aby sme pochopili teda, že... Ešte jednu môžem ukázať, že napríklad tu je, že výsluch svedkov. Hej? Našiel som nejaké video, kde hovorili o tom a pozrite sa, že tu je, že relevantné výpovede nájdete v 6. minúte. Čiže napríklad som použil aj video, ak by som chcel, aby tí moji žiaci počúvali nejaké video, danej téme. Takže že tie indície sú veľmi rôznorodé a dá sa s tým vyhrať, že tu sú také, akože by som povedal, ešte také jednoduchšie, ukážeme si potom aj zložitejšie. A ešte teda otázka, učitelia, ktorí nás teraz pozerajú, tak sa asi tak spýtujú, že tie indície, to si všetko vymýšľal sám, alebo je k tomu nejaká metodika, alebo si bereš od nejakých iných ľudí, ktorí vymýšľajú escape room. Ako toto prebieha? Konkrétne tieto, že tieto som konkrétne vymýšľal ja, ale napríklad toho Mozarta, keď ste videli pred chvíľočkou, tak my máme rozbehnutú už od prvej korony také, že hodinoví záškoláci a stretávame sa zhruba raz za 2 týždne s partičkou detí z celého Slovenska, už aj z Čiech. A dokonca teraz sme tam mali aj nejakých 10 učiteľov, ktorí sa prišli pozrieť a sú to decká vo veku od 9 do 15 rokov a pre nich sme jednu takúto hodinu, ktorú sme nazvali, že hodinový detektív, tak sme vyrábali a tu každú tú miestnosť Nobela, Agátu Christy a ďalších takých akože známe osobnosti vymýšľal jeden z tých mentorov, ale ako keby tie miestnosti, ktoré ja som používal na hudobnú výchovu, Bach, Beethoven, Vivaldi, Chopin, tak to som všetko ako keby vymýšľal ja. Aj tie indície ako keby si vymýšľam sám. Hej. Teraz si sa stratil, nepočujeme ťa. Ale ja som to tušil už, keď to tak šťutlo. Teraz ma počuješ? Teraz už áno. Výborne. OK. Tak, teraz to je sná dobré. Teraz je to výborné. Počujeme sa? Výborne. Áno. Dobre, takže máme teda základy, vieme, že máme zatiaľ 2 aplikácie, prezi.com, druhá je flippity.net a .net, áno, a môžeme sa teda posunúť ďalej. Do štartu, výborne. Tak, čo sa týka teda toho technického, keď už sme hovorili o tom Flippity a Prezi, tak ja teraz ukážem ešte ďalšie 2 možnosti, ktoré som objavil. Jedno je Finglink, a jedno je Artsteps. Ja vám obidve iba tak v rýchlosti ukážem. Vo Finglingu potom taká miestnosť vyzerá zhruba takto. Hej. Tak, žiaci si kliknú toto in, lebo vedia, že majú začať v in a tu nám majú nejakú úplne úvodnú inštrukciu. Dokonca tu sme im s kolegami spolu rovno hodili aj zámky. Hej? Táto je 3D aplikácia. Pri tejto aplikácii, keď máte také okuliare asi za 10 €, tak viete si ich nasadiť, dať si do mobilu a viete otvárať tie indície očami priamo. Hej? Čiže toto je taká 3D a opäť je to podobne ako keby na prípravu asi podobným štýlom ako v
Prezi. Hej. Čiže toto je druhá aplikácia. Tuto som práve objavil vďaka tej Vierke, ktorú som spomínal v rámci toho úvodu. Vierka Lasáková, pozdravujeme. Áno, a ja ju pozdravujem týmto. No a ešte som teda tretiu takúto aplikáciu, ktorú teraz som objavil za pomoci kolegyne z tých hodinových záškolákov, Adi. A teda to je Art Steps, hej, a vyzerá to takto nejako, hej, kde si viete vlastne tiež povkladať vlastné nejaké, tiež tu viete hore odkliknúť hudbu a môžete ísť, hej. A tu nás máme stopy a môžeme kráčať dovnútra. Hej, poďme pozrieť ďalej. A už tu môžeme poukrývať. No a ako tam vyzerá to ukrývanie, že keď tam už niečo je? Počkaj, musím to zastaviť teraz. Ako vyzerá ukrývanie, keď už tam niečo je v tej miestnosti, myslíš? Áno, lebo teraz, takto, že ešte sa môže na začiatok teraz k tomu Art Steps, dobre hovorím? Áno, teraz som to, áno. Otázka zase bude tá istá, rovno ju teraz položím, a to je to, že či je tá teda aplikácia bezplatná? Či teda to... Musím sa priznať, že mne o nej povedala asi pred týždňom tá kolegyňa. Prvé, čo ja som bol nadšený, jak som to videl, a hneď som si urobil jednu skúšobnú verziu. Ešte som to nepoužil na escape room, iba ma to fascinovalo, čiže som strávil že dlhý čas tým, že som objavoval pri tom, a už v tom viem urobiť to, že viem urobiť tú základnú miestnosť, viem tam dať rôzne obrazy, vložiť tam hudbu, prípadne nejaké hovorené slovo. To znamená, že toto viem spraviť. Escape room som v tom ešte nerobil, len som vám to chcel ukázať ako inšpiráciu, ale ide to rovnakým spôsobom ako v tom Prezi, že vlastne keď prídete do toho, ako sa to volalo, do tej miestnosti, tak áno, môžem si pozrieť tie jednotlivé billboardy, tam môže byť nejaké obrázky, v ktorých sú opäť zakodované. Či už tam budú vybrané slova, alebo či tam bude niečo o Chopinovi, to záleží od toho, či učí slovenčinu alebo hudobnú výchovu. Hej. Že ten princíp je opäť rovnaký, že ja vám to viem ukázať v tom Prezi, kde to je veľmi, akože viem vám to názorne ukázať. Ak by ste chceli, tak viem aj v tých ďalších dvoch vám to ukázať, ale zdá sa mi to ako keby málo prospešné. Zdá sa mi prospešnejšie, ak si to pozrú tí ľudia, akože video návod jednoduchý, hej. Super, čiže tí, čo nás teraz pozreli a videli teraz Prezi, alebo spravia to v PowerPointe, zároveň teda zámky robia na tom flippity.net. Ku všetkému teda ty vieš poskytnúť krátke videonávody, že ako na to? Áno, s výnimkou tohto posledného, ale viem sa zaviazať, že behom pár dní to bude, lebo mňa to tak fascinovalo, že určite chcem spraviť najbližšiu v tom. Zatiaľ, ako keby môj najväčší vynález bolo tento Thingling, hej. Toto bola taká aktuálne najväčšia, tu sú nejaké puzzles, hej, vidíte, že tu sú puzzle, som tam vložil. A toto je aktuálne asi taká najväčšia vychytávka, hej, a že robím všetky v tomto momentálne, hej. Jasné, a s pani Čaputovou teda rovno ty spolupracuješ a že ona... Nie, my sme ju mali, keďže tu bolo skloňovacie vzory podstatných mien, tak tu boli v ženskom rode, tak žena bolo jeden z tých skloňovacích vzorov, hej. No a teda, keď si človek poskladá tie pucle, tak v dolnej časti tých puzzles alebo puclí je napísané či je len múdra, hej, a dole je potom, že pointa je, že aby tie deti pochopili, že takisto ako my ľudia máme nejaké vzory, tak aj slová majú svoje vzory, hej, aby pochopili ten princíp, že na čom tie vzory sú vlastne, že podľa nich sa tie slová správajú, čiže toto sú ako keby pucle, hej. Dobre, a teraz keď teda pochopili sme princíp escape room, decka to teda určite baví, hudba tam je výborná, všetko. Mám prvú otázku. Decká to v rámci online výučby robí každé samo za seba, alebo to robia v tímoch, alebo to robia ako domáce úlohy? Ako im to ty zadávaš? Ja to väčšinou robím v tímoch. A dôvod je ten, že si myslím, že tá escape room ponúka okrem toho učiva aj ako keby druhý veľký balík, a to sú zručnosti. To je niečo, čo chcú zamestnávateľia. A práve ako keby to, že sa spoločne prídeme tam a dohodneme sa, tak jeden zdieľa obrazovku s tým, alebo každý si otvorí a zdieľame si zámky, alebo ako to robíme. A rozdielime si to, ty ideš prvý zámok, ja druhý, alebo hej, že dáva to ako keby veľký priestor aj na také rôzne podporu tej tímovej spolupráce a potom aj reflexiu toho. Čiže ja to radšej dávam ako keby na skupinovú prácu, aby sa učili spolupracovať.
Čiže na Zoome, keď to robíš na Zoome, rozdeliš proste decka normálne do breakdown rooms a tam to proste oni... Aj na Discorde, aj na Webexe, aj na Teamse ich rozdelíš do breakout rooms. Všade. A dobre, takže ja robím so Zoomom, takže vieme teda, že všetky tie aplikácie poskytuje túto možnosť, čiže ty naozaj ideš, vlastne decka to robia v tímoch, že majú nejakým spôsobom tam aj učiť sa komunikovať, spolupracovať a tak ďalej, čo mne sa teda osobne veľmi páči, že je to takto spravené, nie je to teda len frontálna výučba. Super. A teraz druhá otázka. Som učiteľ, ja mám dôležitý poznatok, hej, že... Áno, nechceš ísť na vecko. Nie, ale že občas sa stáva, že hlavne keď začíname, že to na začiatku, že je to pre nich zložité, že oni zrazu pozerajú, že čo sa to tam deje, hej, a že sú z toho vykosení. No a vtedy samozrejme je k dispozícii, hej, že dostanú takú špeciálnu vec, je k dispozícii informátor, hej, a oni môžu zavolať informátora, ktorý príde, trošku ich upokojí, hej, prípadne ich nasmeruje, hej, že pozor, to, že je tam posledná večera, neznamená, že tá odpoveď bude pod poslednou večerou. Možno ju nájdete pod inou indíciou, ale v miestnosti je. Hej. Čiže je tam ako keby ten sprievodca. Ja vo vlastnej iniciatívy nevstupujem do toho žiakom, iba ak ma oni zavolajú, pretože platí pravidlo, že keď učiteľ maká, žiak sa fláka. To znamená, že ja sa snažím byť lenivý učiteľ do tej miery, pokiaľ mňa žiaci nezavolajú. Takže informátor. Super. A teraz, keď si to pozriem ako učiteľ, vidím, že super to je, hudba tam ide, kopec dobrých vecí, tímová spolupráca. Koľko, prosím ťa, ale ty teraz venuješ času vôbec tej príprave toto všetko vyrobiť? A zároveň moja otázka je, keď sú tu učiteľe, ktorí už majú toho fakt dosť proste a všetci to chápeme, že to dištančná výučba nie je ľahká, ale chceli by to robiť, vedia si tieto escape roomy niekde nájsť, že sú už predpripravené? Časť ich je, sekundu, chcem vám len niečo ukázať, neviem, čo teraz momentálne vidíte. Vidíme miestnosť Prezi, Tingling a Art Steps. Super, perfektné, takže idem tam nazad, lebo ja som zhodou okolností, teda pridávam sem, keď som spomínal, že dnes som sa stretol so štvrtákmi, tak stretol som sa so štvrtákmi, s ktorými zhruba hodinu sme venovali tomuto. Hej. Oni vlastne sami vymýšľali, lebo mali prírodovedu, tak si sami vymýšľali nejakú svoju vlastnú escape room alebo svoju vlastnú unikovú miestnosť, vyrobili k tomu 4 zámky a sú tu takéto 4 aj nejaké indície sem dali. Trvalo nám to teda zhruba 45 minút, hej, s tými žiakmi. Tuto bolo, vyrobiť, že... hej? Áno, s tým, že tu navidíte tiež, že sú tu nejaké rozhádzané, myslím, že v tých zámkoch je otázka, že najdlhšia rieka naša slovenská, potom je tam nápad, čo znamená, potom je tam, že som zo severnej strany, neviem čo, tak to je tento mach, samozrejme, ešte bez toho aj tam navyše, hej, a potom je tam nejaká otázka ohľadom včielok, hej. Takže, čiže ten koncept, ten koncept sa dá použiť tak, že nevyrába to celé učiteľa, keď to decká pochopia, vlastne môžeme to preklopiť, že týmy si navzájom môžu dať únikové miestnosti, ktoré si vytvoria a učiteľ môže byť ten sprievodca, ktorý v ideálnom prípade pije kávu za počítačom a sleduje, ako sa žiaci tešia z toho, že sa učia. Hej, a ja k tomu dodám, že tá úroveň, keď sa dostaneme do bodu, že už to prestáva robiť učiteľ a začnú to robiť žiaci, vtedy sa naučia ako keby z tých vedomostí ešte viac. Hej? A toto robili teda koľkatáci? Štvrtáci ti toto vedia spraviť. Áno. Super. Dobre, a teda ešte teda vrátim teda k tej otázke, teda, že veľmi jednoduchú prezentáciu aj žiaci teda som videl teda, že vedia spraviť za tú jednu vyučovaciu hodinu. A ty zároveň hovoril, že niektoré escape rooms sú už predpripravené. Kde ich môžu učitelia nájsť? No akože ja som zažil, že veľa učiteľov to tak nejako oslovilo, čiže ja som v rámci, keď bola tá prvá vlna korony, tak v rámci nejakých mentoringov som mal zhruba 20 učiteľov, ktorí vyrábali všelijaké možné únikové miestnosti aj na slovenčinu, matematiku, dejepis, takže podľa mňa že teraz ich všade ako keby že veľa a že ja viem povedať, že moje sú na mojej stránke zatiaľ a mám taký sen, že ja by som chcel ako keby urobiť normálne databázu takýchto únikových miestností, pretože si myslím, že je to
že keď sa to dobre urobí, pripraví, tak je to pre toho učiteľa obrovská pomocka na tú online výučbu, s tým, že áno, ten prvýkrát sa tie deti zapotia, možno niektorí budú aj trošku vyšišorení a v depresii a poplačú alebo niečo, hej, lebo je to, akože to vidíte, že je to taký chaos, hej, že ja keď na to pozriem, tak sa zlákne, vidím veľa farieb a obrázkov, hej. Ale pravda je taká, že my v podstate rastieme do takého dosť veľkého chaosu, hej, že však už len táto doba je jeden veľký chaos a bude väčší, hej. Tak len, že možno, že ich pripravujeme na reálny svet, kde proste fakt to bude odvšadiaľ všetko. A že môj sen je teda, že urobiť normálne v rámci nejakého veľkého projektu, ktorý ešte sme nenapísali, ale urobiť normálne velikánsku databázu, kde to bude vyslovene také, že po ročníkoch, slovenčina, kto chce vybrané slova, ja neviem, slovné druhy, vetné členy, ja neviem čo, a proste rádom na každé bude takáto uniková miestnosť a učiteľ len príde a môže si vybrať, hej? Že to je ambícia. Ale na tvojej stránke, teda myslím, že ona je davidkralik.sk, už teraz ľudia môžu nájsť niektoré teda unikové miestnosti. Že keby ste chceli zajtra robiť počas dištančnej výučby, dnes večer si to môžu stiahnuť. Áno. Ľudia to ukáž. Hej, práve som to sem hodil, že keď si sem do toho hľadať, dáte, že escape, tak vám to vyhľadá vlastne všetky články, alebo také, že kde sa to týkalo. Čiže tu je online escape room, skloňovacie vzory podstatných mien, s tým, že keď si to kliknete, tak tam máte ešte aj ako keby metodiku k tomu hotovú. To znamená, tu je tá miestnosť, ako vyzerá, v nej sú rovno uložené zámky, že rozdelíte žiakov takto na skupiny, hej. Super. Je tu v podstate celé radom vrátanie správnych odpovedí, aby ste sa nemuseli vy veľmi trápiť, len to neukazujte žiakom dopredu, hej. Takže že takto potom vyzerá celá tá metodika, vrátanie v reflexii nejaké otázky. Stihli ste otvoriť všetky zámky v limite? Ak áno, čím to bolo? Ak ste nestihli, čím to bolo? Hej? Super. A tak ďalej. Hodnoty. A tak toto je teda podľa mňa, že veľká pomoc, čo si teraz ukázal, že ak by som teraz chcel robiť escape room, tak asi si stiahnem toto prvé a vyskúšam si na tom. Koľko ich tam takýchto máš na svojej stránke predpripravených? Teraz pýtaš sa na tie onlineové, hej? Áno, tie onlineové. Vidím, že tam máme nejakú hudobnú výchovu, slovenčinu. Dobre, ale toto je napríklad naživo, hej? A tuto je v podstate metodika taká, že ako som to robil naživo, aj s natočenou celou prípravou, ako som behal po triede a ukrýval jednotlivé indície, s tým, že tu potom sú naživo rovno pripravené, všetko stačí len vytlačiť a použiť, hej? Čiže keď niekto náhodou už sa vrátil, tak už môže použiť aj takúto naživo. A tých onlineových som pozeral, že je tam tuším okolo 10. S tým, že na tom mojom finglingu ich bude podstatne viacej, ja som všetky nedával sa na stránku, ale keď to teraz takto hovoríš, tak možno zoberiem, že v jeden deň zoberiem a všetky z finglingu, aj z prezy, ktoré mám, aj tú, ktorú robím v tomto arte, takže všetky hodím potom do jednoho. Podľa mňa ich bude tak do 30, no všetky. Čiže ja mám také pre seba zhrnutie, že tak keby som bol úplný začiatočník v escape room alebo v unikovej miestnosti, tak v ideálnom prípade zoberiem si jednu túto tvoju, kde už aj metodika, prejdem si to vlastne možno vďaka tomuto. Zároveň vďaka tvojim videám vieme si vytvoriť potom vlastné unikové miestnosti na rôzne predmety a ešte lepšie je, a tam môžeme konať to dobro, že zavesiť to niekde a podeliť sa potom aj s ostatnými, lebo myslím, že každý učiteľ alebo učiteľka matematiky, slovenčiny alebo chémie, ak čokoľvek ďalšieho uvíta, ak nejaká téma je už spravená a nemusí to robiť teraz úplne od začiatku. Super. Hej. Takže môžeme sa posunúť k tomu dôležitému? Lebo keď nám skončí čas, bude veľmi zle. To bude zle, poďme na to. Tak. Nie, toto nie je to dôležité, to je pesnička v rámci tej escape room. Teraz tu je zopár len takých ako keby ukážok toho, že čo všetko sa dá použiť rôzne, hej, pucle ste tam už videli, ale dá sa použiť aj avatar, ktorý hovorí, hej, to zadanie alebo niečo, také lietadielka, čiže toto sú rôzne aplikácie, ktoré nájdete v tých escapekách a viete spestriť potom tú escapeku alebo unikovú miestnosť nejakým, hej, keď som mal tam tie pucle, tak v podstate tí žiaci si najprv poskladali pucla a potom v dolnej časti si prečítali vlastne to, že, že vzory, tak ako máme my ľudia vzory, tak aj slova majú svoje vzory. Hej? A teraz, že tieto všetky aplikácie, ktoré sú tu napísané, rovnako nájdete na tej mojej stránke. Vždy tam je kratučké video, kde mám záber na moju obrazovku a vysvetľujem. Teraz klikám toto.
Keď chcem zmeniť hlas, kliknem takto. Tiež podľa toho to zvládli moji žiaci, aj toho avatára, aj tie pucle, aj všetko ostatné. Čiže sú to tak veľmi, veľmi jednoducho urobené videá s tým, že vždy natáčam svoju obrazovku, aby tí ľudia presne vedeli, čo ja klikám, keď chcem urobiť takúto aplikáciu, keď ju chcem použiť. Čiže toto sú akože aplikácie, do ktorých viete ukryť to učivo. Super. A ideme na kľúčovú a najdôležitejšiu vec, ktorú by som chcel povedať, a to je, čo sa týka obsahu. Lebo toto boli formálne stránky, všetci majú pocit, že to formálne je ťažké. Zabudnite na to. Toto formálne, keď to ich urobíte zopár, tú escape-ku spravíte za 10 minút. Ak budete mať už pripravené nejaké indície, tak za 3 to nahádžete. To, čo je náročné, je obsah. Prvá vec, rovnováha. To znamená, že hľadajte si tú rovnováhu medzi učivom a zábavou. Neviem, prečo som dal učenie s malým U a zábava s veľkým Z. Všehomír by vám vedel vysvetliť, ja neviem. Ale pravda je taká, že keď to preženieme s učením, tie decká to nebude baviť. Hej? A poviem príklad, ak zoberiem učebnicu a nahádžem tam proste celé texty dlhé, proste na 10-minútové čítanie, každá indícia, za chvíľu sa stratí ten náboj. Hej? Naopak, ak to urobím také, že všetko zašifrujem úplne šialene, že ani nebudem sa dať prečítať ten text, bude to halus, budú pátrať, budú rozčertení všetko, ale nenaučia sa nič. Čiže čierna a biela, yin a yang. Ďalšia vec, dôležitá, zámok, sa pokúste v zámku dať otázku tak, aby sa na ňo nedalo z fleku odpovedať. Inými slovami, urobiť matematickú indíciu, že 5x4 a ja do miestnosti dám výsledok 20 a čakám, že to dieťa to pôjde hľadať, nie je dobrý nápad. Čiže dám zámok a snažím sa tak koncipovať tú otázku v zámku, aby museli ísť do tej prezentácie, lebo my chceme, aby čítali, aby hľadali, aby rozmýšľali. Hej? Tretia, toto je tuším z Biblie, ale pravda je taká, že niekedy my to nedomyslíme, ale keď si predstavíte, že koľko je možností pri tej odpovedi, že je potrebné myslieť na to, že tá odpoveď v tom zámku musí byť veľmi, veľmi jednoznačná. Hej? Lebo tam je často veľká variabilita, čiže snažte sa tak vymyslieť tú otázku, aby bolo veľmi jasná odpoveď, ktorú tamto dieťa má doplniť, lebo bude frustrované z toho, že bude poznať správnu odpoveď, ale nebude ju vedieť správne napísať. A stalo sa ti niekedy a vieš sa teda priznať, že si napísal, že ale teda, že blbosť? No a vieš úplať konkrétne, že toto teda fakt nerobte? Stalo sa mi, že som dal ako keby poradie, že som tam dal vetu, kde som myslel, že na začiatku, že budú proste, že tá veta ako keby je v podstate taká, ako bola v tej miestnosti, ale im nenapadlo, že celú vetu majú napísať, čiže skúšali rôzne slova, preformulovali to tak a nešlo to. Hej? A tým pádom, možno, že ešte poviem jednu vec a to je, že tým pádom občas robím, sekundu skúsim nájsť, či tu nenájdem, aha, pozrite, že tým pádom napríklad všetky 3 vynálezy napíš takto spolu malými písmenami. Hej? Čiže ak chcem, aby našiel, toto je ako nápoveda, hej? Ale to už som poučený, lebo keby som toto nenapísal, tak neviem, ako by to oni napísali. Hej? Neviem, v akom poradí by to napísali, neviem, či by dali čiarku medzi to, neviem, či dali čiarku a medzeru medzi to. Čiže je dobre potom takýmto spôsobom. Hej? Niekedy tam dám, že hviezdičky, čiarka, aby vedelo to dieťa, že akou formou to má byť napísané. Jasne, ale super. Áno, stalo sa mi. Veľakrát som sa popálil. Hej? A tretie, že ani na koni, ani pešo, nepamätám si, prečo som to dal, keď si spomeniem, poviem vám. A štvrté, to najdôležitejšie, je reflexia. Escape room alebo úniková miestnosť podľa mňa nemá úplne opodstatnenie, ak nemáme možnosť urobiť na konci reflexiu, pretože sa z toho stane len taká zábava. Hej? To znamená, keď sa pozrieme na reflexiu, tak pokiaľ ja robím reflexiu, tak v reflexii začínam určite emóciami, ako sa cítili. Hej, môžu vybrať radosť, smutok, spokojnosť, strach, hnev, ktorú emóciu cítili. A potom druhá otázka tu je, že predstavte si krivku tých emócií. Hej. Ako to išla tá krivka? Išla smerom hore, išla smerom dole, alebo bola takto. Hej. Čiže skúmajú svoje emócie, ktoré zažívajú, lebo emócie sú super a je dobré, keď sa ich naučia zvládať. Hej. Čiže to je jedna vec, ktorú reflektovať. Potom druhé, dôležité, že po reflexii emócií poďme na fakty. A vo faktoch sa zameriame na vedomosti. A vo vedomostiach
sa vyslovene pýtame na veci, ktoré tam riešili. A teraz, že v strednom rode máme 4 skloňovacie vzory, ktoré. A pozor, tu je dôležité. Ja nechcem teraz, aby jeden odpovedal, hej? Ale poviem, premyslite si každý odpoveď. Dobre? Sme pripravení? OK. A odpovie nám na to Juraj. Hej? Čiže dôležité v tej reflexii je, že reflektujeme v podstate vedomosti, ktoré mali oni prejsť, že chceme v závere, aby naozaj odzneli, aby každý sa zamyslel, tak ktoré to boli tie 4 vzory, ktoré sme tam prechádzali? Hej? Aha, a aké I sme písali vo všetkých tých doplňovačkách, v strednom rode, na konci, v tej prípone. A zase, všetci si premyslíte, kliknem koleso. Jedno z vás to vyvolá. Hej? Čiže toto je dôležitá časť, že reflexia vedomosti, aby to nebolo len, že sa zabavíme, je dôležité upratať si tie vedomosti. Jasné. Tretie, reflexia zručnosti. Ak sme hovorili, že escape room ponúka možnosť rozvíjať aj niečo ďalšie, v čom spočívala tá tímová práca? Ako ste zabezpečili, aby každý člen napríklad vedel otvoriť každý zámok, hej? Alebo ako ste si rozdelili tú prácu? Ako to, že ste to stihli, hej? Čokoľvek, ale reflektujeme zručnosti. A potom tu máme hodnoty, lebo vieme, že naša spoločnosť, hej, že ono to potom tak vyzerá, že keď sa školene reflektujú hodnoty, ako to vyzerá. Pýtam sa, že ktorú z tých hodnôt ste cítili od trebárs akože zmysluplnosť? Bolo to zmysluplná aktivita alebo úctu? Cítili ste úctu? Prejavovali ste vy úctu ostatným ľuďom? Aký vzťah ste cítili v rámci tej skupiny, spolupráce? Čiže hodnoty reflektujeme. A posledné sú postoje, to sa týka motivácie. To znamená, ak by ste mali vy ako žiaci sa rozhodnúť, či by ste chceli sa vzdelávať pomocou escape room alebo nie. Aký je váš postoj k tomu? Hej? Lebo sa, jak hovorí Luboš Bezdiek, že pracovať s tými, ktorí nechcú, je ako ťahať kravu na Mont Blanc. Že hore ju nejako vyťahnete, ale čo potom s kravou hore. Hej? No a toto je presne to, že zisťujeme postoje a keď má to dieťa pozitívny postoj, tak bude oveľa ľahšia práca pre mňa ako učiteľa, lebo bude silnejšia vnútorná motivácia. Nemusím ja niečo valcovať. Tak, toto bolo najdôležitejšie, to som musel povedať, lebo to by som si vyčítal do konca života. To je veľmi dobré, akože mne sa veľmi páči, že máme tu tú časť reflexie, lebo podľa mňa veľakrát na to vo vzdelávaní zabúdame, že je to kľúčové, čo potrebujeme po aktivite spraviť, aby to malo ten aj vzdelávací efekt. A som rád, že takto sa to veľmi pekne, štrukturovane povedal. Ale je to otázka, ktorú som mala ja a pýta sa ju aj Miroslava a tipujem, že aj ďalší. Za prvé Miroslava ťa chváli, že skvelé. A ja ju chválim, a za druhé, že ako sa toto všetko dá stihnúť za 45 minút? Ťažko, ale pravda je taká, že... No ako to teda robíš ty? Ja to väčšinou robím dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je, že to robím za 90 minút, čiže to je blok. Druhý spôsob je, že dám napríklad, nedám 7 zámkov, ako ste videli tu, hej, ale dám len 4 zámky, ako ste videli niekde inde, ale neviem kde. Čiže keď dám iba 4 zámky a tie deti to vedia ako keby už otvoriť, tak im na otvorenie 4 zámkov stačí 20 minút. Táto reflexia je tak do 15 minút, hej, ak som pripravený. Čiže v ideálnom prípade, ak tie deti už zažili predtým, že to nie je ich prvá escape room, čiže nestrávim na začiatku, lebo keď je to úplne prvá, to sme zabudli povedať, keď je úplne prvá, urobím to, že ako učiteľ im odpremietam a poviem, pozrite sa, tu sú zámky, to je jeden link, ktorý dostanete. Tu je miestnosť, to je druhý link. Otvárate, robíte toto, čiže na úvod vysvetľujem. Ale keď je to druhá, tretia, štvrtá, poviem, dobré ráno, decká, ideme na to. V čete máte link, skopírujte si ho 3, 2, 1, idete do miestnosti. Bum. Čiže máme z tých 45 minút, môžem povedať, máte 30 minút na to, aby ste sa dostali von. Hej? A o 30 minút ich stiahnem naspäť a potom máme 15 minútovú reflexiu. Ale súhlasím s tým, že čas je veľká výzva a že je to... Aha, teraz ďakujem veľmi pekne Miroslave. Miroslava, tiež si skvelá, lebo si... Prepáčte, toto som nechcel spustiť. Lebo mi pripomenula, že čo to bolo, že ani z voza, ani na koni, ani pešo, to bolo, že v tejto escape room jedna z tých najväčších tých umení je odhadnúť úplne presný, taký nejaký, že aby to nebolo príliš ťažké, ani príliš ľahké a odhadnúť ten čas. To znamená, že aby sme v 30 minútach otvorili 4 zámky, vďaka ktorým pochopíme, že vzory sú na to, aby slovo vedelo, ako sa správať, pochopíme, aké I sa tam píše, aké sú vzory. Hej? Čiže áno, že
ideálne vedieť odhadnúť taký ten stred, aby to nebolo ani príliš ťažké, ani príliš ľahké. A teraz myslím aj učivo, ale aj tie šifry majstra Leonarda, hej? Čiže, ale teda, keď to niekto robí prvýkrát, v ideálnom prípade teda, ak by to vedel spojiť do toho bloku, do tých 90 minút, je to asi ideál. Ja nahlas rozmýšľam, že keby som ja mal takto spraviť, musím pridať, že za mňa teda, že akokoľvek ako mentor sa snažím neradiť a vždy radšej položím otázku, ale tu poradím, dám priamu radu. Ak by som to robil na 45-minútovej hodine a po 30 minútach v tom prvom raze nie sú otvorené všetky zámky, aj tak stiahnem všetkých naspäť a spravím reflexiu s nimi. Ocením, ak by mali otvorený len jeden zámok, ale určite spravím reflexiu. Že z môjho pohľadu je to lepšie, než nechať ich do 45, presne skončí hodina. Oni, aj keby hneď otvorili všetky zámky, už to není ono. Potom im radšej poviem, kto chcete, dokončíte si to po obede. Zažil som pred 2 týždňami s Turzovkou takúto hodinu a celé po obede mi ešte cinkalo v maili, lebo mne prichádzajú odpovede v maili od tých žiakov. Celé popoludne som dostával skloňovacie vzory v strednom rode, ktoré sme vtedy preberali. Celé popoludne mi chodili maily, čiže tí žiaci zjavne to po obede dokončovali. Hej? A za mňa teda odporúčanie, ak by ste to robili 45-minútovej, dajte to kľudne po 30 minútach, povedzte, máte 30 minút. Ak to viete, že keď to nestihli, tak otázka v reflexii bude, ak ste nestihli, čo by ste vedeli urobiť na budúce inak, keby to bolo, že to chcete stihnúť, aby ste to stihli rýchlejšie urobiť. Hej? Ale urobte radšej reflexiu. A to nám teraz tak otázku, či to už niekto skúšal, že teda potrebujem, že teda chcem to spraviť dobre, chceme sa na tom zabaviť, naučiť, chceme 90 minút. Keby som sa spojil, že angličtinár a geograf a spravíme escape room v angličtine o svetadieloch, tak to by asi išlo, nie? Že takýmto spôsobom si vydobiť tých 90 minút a robíme to dvaja ešte k tomu učitelia. A toto je moment, kedy ja poviem, že kura predčilo holuba, lebo to je fantastický nápad, ešte mi to nenapadlo takto urobiť, ale príde mi to skvelé, pretože robíme integrované vyučovanie, dokonca ideme do spolupráce, do tandemu s iným učiteľom, inšpirujeme sa vzájomne a rozdielujeme si prácu na polovicu. Za mňa fantastické, neviem, kto to vymyslel. Tá myšlienka Ja sa teda pochválim, to som vymyslel v tejto sekunde a rozmýšľal som na tom, že ako vytvoriť tých 90 minút. Áno. Máš tu ale ešte otázku o... Ale ja poviem, že tá myšlienka je skvelá, úplne vynikajúca. Aj keď nie odo mňa, to som rád. Áno, že to je jediná chybička, že neprišla odo mňa, ale je perfektná. Pýta sa tu Mirka, že ako toto všetko, túto metodiku escape room naviažeš na hodnotenie známkov, napríklad pri opakovaní témy? Moja otázka znie, že či všetko známkujeme, hej? Že napríklad, ja by som toto dal kľudne, že ideme preberať, my sme týmto spôsobom išli s deckami do tých skloňovacích vzorov, keď už som ich spomínal, a to bola nové učivo, kde bol cieľ zoznámiť ich so všetkými skloňovacími vzormi, zoznámiť ich so základným princípom, akým spôsobom približne sa postupuje, hej, že dám do základného tvaru, určím si rod, bla, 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 hej, a zoznámiť ich s nejakými základnými princípmi, akože prečo ich máme. Hej. Moja otázka znie, prečo to mám známkovať. Hej. Že ja si myslím, že sú aktivity, kde budem známkovať a únikovú miestnosť by som neznámkoval, lebo si koledujem o to, že sa stratí motivácia a hravosť a záujem a skôr potom podnietíme u detí, že si začnú posielať tie výsledky tých escape room, aby mali dobrú známku. A mne sa zdá, že pointou, alebo teda tým hlavným, čo ja tam vidím, je, že my chceme vzdelávať a tak nechajme teda, ak to náhodou funguje bez známok, že tie deti to náhodou zaujme, treba z polovicu triedy a polovica triedy je ochotná ešte aj popoludne akčne riešiť online vzdelávaciu únikovú miestnosť a skloňovacie vzory, tak im to neprzníme známkami. OK. Dobre, David, máme ešte niečo také, že kľúčové, čo chceš tuto povedať? Bez čoho tu escape room by nebol ten webinár kompletný? Tuto išlo vajce na vandrovku, tam oni potom skloňovali. Vyzerá to, že sme kompletní. Užívajte si to, buďte sami sebou. Aha, čo je dôležité, to je úplne kľúčové. Buďte k sebe milí a zhovievaví,
keď s tým začnete, lebo ono je to tak, že presne, že tam je veľmi veľa, treba urobiť pokus, omyl, zistiť, že aha, táto indícia takto funguje, táto je akčná, ale nenaučí, táto naučí, ale je neakčná. Čiže buďte k sebe trpezliví, zhovievaví, milí a rovnako ku svojim žiakom. Ak ste toto teraz nikdy nerobili, tak si dajte niekoľko pokusov, než sa budete pokúšať sami seba hodnotiť, že akí ste učitelia v tom pri vzdelávaní online escape. Buďte k sebe zhovievaví. David, veľká vďaka. Ja na záver pár teda pozvánok a informácií. Za prvé teda, ak chcete všetky tie podklady, prosím vás, nechajte nám e-mailovú adresu na webe vzdelávamespolu.sk. Dôvod, prečo vás tam posielame, je kvôli ochrane osobných údajov GDPR. Musíte tam odkliknúť, že s tým súhlasíte. Keď nám to dávate do komentárov alebo postavíte potom do správ, podľa zákona my vám nemôžeme tie veci posielať. Musíte tam najprv odkliknúť, že s tým súhlasíte. Takže preto portál vzdelávamespolu.sk a pošleme vám k tomuto webináru všetky podklady, aby sme vám čo najviac uľahčili vašu prácu. David to krásne aj ukončil, ako by sme zhovievavý. Ja vám zároveň aj pozývam na zajtrajšiu večernú diskusiu o 18:00, ktorá bude venovaná téme, či je ľudstvo skazené. Budeme sa baviť o ľudskosti, budeme sa baviť o vynikajúcej knihe Ľudskosť. Mojimi dvomi hostiami bude psychológ Dušan Ondrušek a hepitarián a tiež psychológ Aleš Bednažík. A budeme si na konkrétnych príkladoch a zo sveta, z histórie, ale aj zo súčasnosti a počas pandémie ukazovať, či je ľudstvo dobré a ako sa ľudstvo ďalej bude vyvíjať. A je to veľmi zaujímavá téma, možno aj pre vašich starších žiakov alebo študentov. Príklady, ktoré zajtra budeme hovoriť a ukazovať, sú naozaj mnohokrát v dobrom slova zmysle šokujúce a vyvracajú zaužívanú predstavu o tom, že ľudstvo je zlé. A pripravujeme pre vás aj ďalšie webináre. A ako na začiatku povedal, pokiaľ máte medzi sebou maturantov, ľudí, ktorých poznáte, že idú maturovať, dnes sme spustili portál maturujemespolu.sk, kde budeme na online hodinách pomáhať maturantom zvládnuť rôzne maturitné témy. Mojimi hostiami budú rôzni vedci, lektori a učitelia. Prvý bude ekológ Erik Baláš, potom je to neurobiologička Dominika Fričová a slovenčinu bude učiť Daniel Hevier a mnohí ďalší, takže na maturujemespolu.sk je možné nahlásiť sa. Je to vítané teda určené pre študentov a študentky stredných škôl, ale je to otvorené aj pre učiteľov, ak majú chuť si pozrieť rôzne hodiny. David, veľká ďaka za tvoj čas, za tvoje nasadenie a entuziazmus, aj za kopec zábavy. Som rád, že je toľko učiteľov, s ktorými mám webináre, že sa dobre pri tom ešte aj zabaví človek, takže opäť si ma dnes večer aj ty potešil. Ja potom záverečnú zvučku ja mám pripravenú, hej? To ti nechám určite. Vám všetkým, čo ste nás sledovali, ďakujem, že nás pozeráte, že ste stále ochotní sa vzdelávať, aby to dištančná výučba bola čím ďalej lepšie, lebo žiaľ Bohu nevyzerá to úplne dobre v tejto chvíli a želám vám teda hlavne pevné zdravie a David, záverečná zvučka je tvoja.